K jeseni v Martine neodmysliteľne patrí upratovanie. Mesto Martin pravidelne zabezpečuje veľkokapacitné kontajnery vo všetkých mestských častiach a tento rok k tomu pribudlo aj upratovanie mesta. Pri príležitosti Svetového čistiaceho dňa sa vďaka sociálnemu podniku mesta Martin čistilo aj centrum a hlavné zóny v tejto mestskej časti. V rámci Svetového dňa čistenia zapojil sa aj mesto Martin, no a keďže mesto Martin je zakladateľom a 100% vlastne zakladateľom našej spoločnosti, tak sme sa rozhodli aj my využiť túto možnosť a pomôcť nejakým spôsobom tiež skrášliť mesto a očistiť a prispieť vlastne k tomuto dňu. Z nášho sociálneho podniku sme poskytli 10 ľudí, lebo ešte jedna skupina pracuje na zákazke, ktorú máme. Takže 10 ľudí sme dali k dispozícii, ktorí sa dneska podieľajú na čistení mesta. Sociálny podnik na mieste rozdelil zamestnancov na dve pracovné skupiny, kde každá skupina si zobrala určitú časť mesta a priláhle ulice, ktoré čistila od neporiadku. Tak dohodli sme sa, že vlastne začneme od Milénia v centre mesta, s tým, že jedna pracovná skupina pôjde smerom k hotelu Turiec a naspäť sa budú vracať potom po ulici Šoltesovej, park Hviezdoslavovou urobíme. A ďalšia skupina pôjde smerom ku Tatrabanke, potom ku strojár, domu Strojár a potom smerom ku poliklinike a vracať sa budú cez Mudroňovú ulicu späť potom ku Miléniu, takže túto časť vyčistíme komplet. V uliciach mesta je najmä po víkende veľa špiny a neporiadku, na ktorý poukazujú mnohí obyvatelia mesta. Ten na verejnom priestranstve a v centre mesta práve zanechajú ľudia, ktorí sa vracajú zo zábav či koncertov. Aj tento odpad pracovníci sociálneho podniku v rámci čistiaceho dňa vyzbierali. Spolu to bolo až 9 120 litrových vriec. Tak zostalo tu hodne, nachádzame hlavne fliaž, zrejme po včerajšej akcii. No a odpadky, ktoré sú papiere, cigaretové krabičky, špaky, takže toto dáme do poriadku. Reklamy, billboardy, blikajúce pútače, city lighty aj plagáty, vizuálny smog je všade okolo nás. Mnoho občianskych združení aktivistov poukazuje na tento problém 21. storočia. Začalo sa ním zaoberať aj mestské zastupiteľstvo v Martine. Do pléna bola predložená v septembri informatívna správa o prenajatých pozemkoch mesta Martin, na ktorých sú umiestnené reklamné plochy. Táto informatívna správa bola vypracovaná na žiadosť poslanca mestského zastupiteľstva a následne prijatého uznesenia z mája 2021 o vypracovanie takejto informatívnej správy, čo sme, myslím, že vyčerpávajúco v materiáli splnili v spolupráci s útvarom hlavného architekta. Problematika vizuálneho smogu na verejných priestranstvách je často vo všeobecnosti zanedbávaná. Informatívna správa obsahuje zmapované plochy a objekty mesta Martin, na ktorých sa reklamné plochy nachádzajú. Dostali sme tam informáciu, ktorá nám aj vraví o tom, že aké sú tie zmluvy, na ako dlho, akým spôsobom ich môžeme vypovedať. Dostali sme tam vlastne aj informácie o tom, aké plnenie z toho má mesto a aký je to príjem do mestského rozpočtu. Niektoré reklamné plochy nepôsobia esteticky a niektoré zasahujú do chodníkov. Sú plochy naozaj také, z ktorých nemáme skoro absolútne žiadne plnenie. Z niektorých máme dokonca len 20 eur na rok. A myslím si, že kebyže sa rozhodneme vlastne vypovedať zmluvu, naozaj nemusíme hneď že všetko zlikvidovať, že naraz. Poďme postupne, očistíme naše mesto. Mohli by sme sa zbaviť možno 60-70 reklamných ploch. Väčšinou sú to plochy pri autobusových zastávkach. Myslím, že do 3 rokov sú spoločnosti povinné odstrániť pri cestách prvej triedy billboardy, myslím, že do vzdialenosti 30 metrov od komunikácie, čiže ja by som skôr poprosil pani Mlinčekovú, aby skúsili vytipovať hlavne tie billboardy, ktoré nie sú pri cestách prvej triedy, lebo to nám už asi rieši aj ten zákon. Keď sa odstránia tieto plochy, ktoré sa rozhodneme odstrániť, aby skutočne sme trvali na tom, aby ten, ktorý ich mal prenajaté, ich dal do pôvodného stavu, čiže keď tam budú diery v dlažbe, ploty poškodené, aby to bolo naozaj dané dolné, lebo to potom nemá zmysel odstraňovať. Stanislav Tomka podal návrh na ukončenie nájomných zmluv s niektorými spoločnosťami, ktoré prevádzkujú trojstranné, výlepné a vývesné reklamné zariadenia. Je tu 16 kusov takýchto zariadení, máme z toho 320 eur na rok. Je to veľa ploch, máme za to málo peňazí, vyzerá to zle. Poďme trošku spraviť niečo preto, aby naše mesto vyzeralo lepšie. Nemyslím si, že hlasovať za nejaký návrh, kde teraz pán poslanec povie, že
ktoré to konkrétne sú, ktoré sa jemu nepáčia a tie by sme mali zrušiť, že je úplne zodpovedné. Myslím si však, že by bolo fajn a dobré, keby mesto prijalo nejaké všeobecné záväzné nariadenie alebo teda upravilo podmienky toho všeobecného zariadenia, ktoré na základe nejakých merateľných parametrov určia, že ktoré tie plochy už nechceme prenajímať a ktoré ešte chceme prenajímať. Návrh poslanca Tomku nenašiel v pléne podporu. Informatívnu správu o umiestnení reklamných plôch zobralo zastupiteľstvo na vedomie. Na severe sa konala v nedeľu 19. septembra slávnostná svätá omša. Pred bohoslužbou bola požehnaná socha piety, ktorá je umiestnená pred farským úradom. Spasiteľ sveta, ty si mocou svojho vykúpenia uchránil svoju matku v každej škvrny hriechu. Zachovaj nás čistých od hriechu. Vo farnosti prebiehala počas uplynulého týždňa duchovná obnova, ktorú viedli benediktíni zo Samporá. Podľa slov otca Jozefa Brodňanského by sa dalo s trochou humoru povedať, že v kláštore žijú rehoľníci svoj život v lockdowni stále. Je to asi také dielo Božej prozreteľnosti a Božieho humoru, že tí, čo málo hovoria, sú v klauzure, majú ísť medzi ľudí, ktorí veľa hovoria a veľa tvoria. Je to taký výber asi duchovného otca, ktorý tu je. Nie sme mnísi, ktorí by bežne robievali nejaké misie, tak ako to robili napríklad františkáni, alebo herbisti, alebo akákoľvek iná činná rehola. Skôr je to také výnimočné, že vychádzame do farnosti. Otec Jozef pri príležitosti sviatku titulu farského kostola Sedembolesnej Panny Márie, patronky Slovenska a ikony ochrany rodiny a porozumenia medzi blízkymi celebroval svätú omšu. Hľa, tvoja matka. Hľa, tvoj syn. A od tej hodiny ju prijal ten Ján. Po slávnostnej bohoslužbe nasledovali tradičné hody. Nechýbal lahodný guláš, varený hlavnými šéf-kuchármi farnosti, pečené klobásky či plné tácky so všakovakými dobrotami, ale hlavne medzi farníkmi nechýbal pokoj a pohoda. Na slávnosť bol pozvaný aj bývalý kaplán Miroslav Crkoň. Viem, že tieto hody sú naozaj veľkou slávnosťou celej tejto farnosti. A naozaj ľudia sú tu veľmi takí družní a obetaví. Takže som veľmi rád, že som mohol prísť a znova tvoriť to farské spoločenstvo tu s tými ľuďmi, ktorých mám rád a dúfam, že budem môcť častejšie chodiť pozrieť. Farnosť na severe vnímajú mnísi z rehole svätého Benedikta ako dynamickú, modernú a tvorivú, a to s veľkou budúcnosťou. Za tie dni, čo som tu, tak som bol veľmi milo prekvapený otvorenosťou aj dôverou ľudí pri duchovných rozhovoroch aj pri sviatosti zmierenia. Vnímam to, že naozaj je tu cítiť, že ľudia chápu, že život vo farnosti je možnosť otvoriť spôsob života. Veľmi tu cítim, že sa ľudia nenechávajú obsluhovať kňazmi, ani v zmysle sviatostnom, ani v zmysle takom ľudskom. Že tá spolupráca ľudí, ochota tvoriť rôzne duchovné služby, iniciatívy, službu, že u tých ľudí je. Aj v príhovore som si uvedomil a som si teda všimol počas celého toho času, že vidieť tu takú angažovanosť mužov, nejak nedávam nabok ženy, tie sú angažované zo samej prirodzenosti ako matky, ale u mladých chlapcov a u mužov je to veľmi také pre mňa také svetlo. Pohľadiť oči, potešiť dušu, ale aj možnosť ochutnať to, čo naše záhradky v tomto roku ponúkli. To všetko bolo možné počas nedávnej výstavy ovocia, zeleniny, kvetov, kaktusov a včelárstva, ktorá sa konala v susedných Vrútkach v tamojšej kultúrnej sále Kriváň. Výstava sa konala pri príležitosti Dní mesta a išlo už o jej tretie pokračovanie. Ak si človek v lani či pred vlani myslel, že organizátori, teda členovia Slovenského zväzu záhradkárov Vrútky, už nemajú túto unikátnu prehliadku kam posunúť, v tomto roku opäť nevychádzali z údivu. Ja som takisto veľmi šťastný, že napriek tomu, že to je naozaj zase extrémny rok a každým rokom je to čoraz väčšia výzva pre tých záhradkárov, je to demotivujúce pre mnohých, pretože to teplné rozdiely, proste studená jar, upršaná jar, ale naozaj sa nám tu podarilo opäť tú našu kolekciu, zbierku rozšíriť. Dokonca musím sa pochváliť, že včera nám prinieslo 16 ľudí z Turca,
svoje dopestky. A to, že sa ľudia do výstavy v takomto hojnom počte zapojili, svedčí jednak o výbornej propagácii a organizácii výstavy, ale aj o tom, že vďaka Marianovi Sobkovi a jeho tímu sa to záhradkárčenie aj v našich končinách opäť dostáva do popredia. Ja chceme trošku prezentovať tú formu, že čo sa dá vlastne, čo sa dá aj tu na Turcii dopestovať a ukázať niečo tým deťom. Vlastne, že potravina nepochádza z Teska, ale z tých záhrad. Vidíte sami, že tí ľudia dokážu dopestovať veci ako na naši záhradkári na južnom Slovensku, takže tá už to není konkurencia. Už je to vlastne iba o tom dať do toho srdce a to sa našim záhradkárom rozhodne darí. Chodievame tu každý rok. Tak čo hovoríte, ako to v tomto roku pre vás pripravili? No krásne je to pripravené. Som rada, že môžeme sa popozerať, že máte krásne ovocia, že čo nám Pán Boh dopriel. My sme z Martina, z Malej Hory, tiež záhradkári. No tak sme sa prišli pozrieť, či sme takéto vypestovali tiež. Ja som si všimla, že vy ste sa tu aj rozprávali s jednou pani pestovateľkou, že vás možno aj niečo zaujímalo, takže dá sa tu načerpať aj tá inšpirácia? Áno, určite. Ukazovala mi napríklad, že ako sa robí tá ovocná koža, alebo ako sa suší zelenina, na čo to používa, takže dáva dobré rady. Práca vrútockých organizátorov sa iste chváli sama, no iste aj ich potešia slova uznania od návštevníkov, ktorí mali pripravenú naozaj pastvu pre oči a pomyselný klobúk dolu pred Vrútočanmi dali aj odborníci z viacerých kútov Slovenska, lebo aj takí si našli cestu do Vrútok. Tak s vašim pánom predsedom Marianom Sobkom som veľký priateľ a som prekvapený, ako ste spravili krásnu výstavu, čo je fantastické. Okrem samotnej výstavy ovocia, zeleniny, kvetov, kaktusov či včelárskych výrobkov počas výstavy odznelo aj množstvo cenných rád či skúseností od jednotlivých pestovateľov. Som pestovateľ Moruš, vytváram arboretum Moruš a tak ďalej, zbieram z celého sveta tieto stromy, chcem tento genofón zachovať pre ďalšie generácie. Lebo to je tak, že ešte aj v Biblii je napísané, že Moruša je strom dlhoveký a že príde taká doba, keď nebudú žiadne lieky pomáhať ľuďom, jedine bude Moruša vhodná na to, že tá bude všetky neduhy liečiť. Ako nám prezradili organizátori, je pre nich cťou, že vrútocká výstava nadobúda už celoslovenské rozmery a že na ňu prichádzajú takéto zvučné mená z radov pestovateľov. Na druhej strane najväčším zadozučinením pre nich zostáva prítomnosť tých úplne najmenších, teda snáď tých, ktorí sa časom vyberú v ich šľapajách. Máme opäť tú možnosť, čo je tá moja najväčšia myšlienka vlastne investovaná za touto celou aktivitou vlastne pre tie detičky z tých základných škôl, materských škôl a po prípade aj pobede s tými svojimi rodičmi, ktorí budú chcieť prísť z tých vyšších stupňov ročníkov, prísť a pozrieť, potichu niečo okoštovať vlastne, hej, a inšpirovať sa hlavne a vidieť, že ako tie veci fungujú. No viac si to budú vážiť až vtedy, keď na tie záhrady budú robiť. Aby vedeli, že teda tá potravina vyžaduje nejaké mozole každá jedna. Jedine tak si budú vážiť potravinu, nebudú to tu hádzať, ako aj nám stalo, keď prešla jedna škôlka, že boli sušené ovocie, tak bolo popod stoly. Tak jedine, to je forma, deti naučili vážiť tú potravinu. Piatý ročník charitatívneho podujatia Martinský beh medíkov opäť prilákal množstvo súťažiacich. Pri amfiteátri v Martine sa v sobotu popoludní zišlo množstvo ľudí, ktorí sa rozhodli túto jedinečnú akciu podporiť. Ja vás chcem všetkých pekne pozdraviť a povedať, že som strašne šťastná, že tento deň dneska sa tu deje a nie len tento, ale aj tie predchádzajúce dva, ktoré už boli. Lebo, vravím to často, som hrdá na našich medikov na Jesenevú lekársku fakultu, ale teraz naozaj špeciálne na Martinský klub medikov a organizátorov, ktorí za tým sú. Dneska sa tu koná 5. Martinský beh medikov. Registrovaných do stredy bolo 550 ľudí. Koľko na mieste sa dneska registrovalo, neviem, ale očakávame, že na štarte aj s deťmi to bude do 700 ľudí. Pre bežcov boli pripravené rôzne trate a kategórie. Okrem hlavného behu sa tu konal aj detský beh s traťou 400 až 800 metrov. Mali sme aj detské behy, tie už vlastne sú odbehnuté, tam deti behali 400 a 800 metrov, teraz bude hlavný beh na 4,5 kilometra. Bude sa behať po Malej Hore medzi fakultnými budovami, potom okolo internátu, do Tomčian a z Tomčian sem naspäť na amfiteáter. Výťažok, ktorý organizátori získajú zo štartovného a z predaja tričiek a ponožiek s logom Martinského behu medikov, každý rok venujú niektorému z pracovísk Univerzitnej nemocnice Martin. V rámci minulých ročníkov pomohli už neonatologickej klinike
či onkologickému centru Univerzitnej nemocnice. A ani tento rok to nebude inak. Celý výťažok poputuje na detskú psychiatriu v Martinskej univerzitnej nemocnici. Martinskí hokejisti v stredu na domácom ľade otvorili novú súťažnú sezónu súbojom proti nováčikom prvej ligy zo Žiaru nad Hronom. Ich premiéra v novom súťažnom ročníku však podľa ich predstav a ani podľa predstav fanúšikov rozhodne nedopadla. Hráči Žiaru nad Hronom mali vstup do zápasu ako z veľkej knihy a hneď v prvej minúte sa zásluhou Luntera ujali vedenia. Domáci hráči akoby sa na chvíľu museli z tejto aktivity hostí pozviechať, no našťastie postupne prebrali kormidla zápasu. Vypracovali si niekoľko streleckých príležitostí, no vyťažiť z nich sa im podarilo len raz, v 18. minúte, keď pohotovo zareagoval Dürer. Po vyrovnanej prvej tretine však tá druhá nabrala úplne iné rozmery. Martinčanom to haprovalo vo všetkých smeroch, čo hostia elegantne využívali a stačilo im 7 minút na to, aby si zabezpečili pohodlné trojgólové vedenie. Domáci glosár inkasoval najskôr z hokejky Tatára, o 5 minút sa presadil Srnka a o necelé 2 minúty už modrobieli prehrávali 1-4, keď sa nemýlil Chlebčok. V záverečnom dejstve síce domáci veľmi chceli odvráti tento nepriaznivý stav, no hostia ich snahe naklonení neboli. Postrážili akýkoľvek martinský náznak a po víťazstve 4-1 si do tabuľky zaslúžene pripísali prvé 3 body. Ďalšie kolo je na programe v piatok, kedy Martinčania pocestujú do Levíc, ktoré tiež nemali vydarený úvod sezóny, keď rovnako 1-4 podľahli hráčom Humeného. Hneď v nedeľu sa martinskí hokejisti predstavia opäť na domácom ľade, kde o 6:00 večer vyzvú hráčov Považskej Bystrice. V nedeľu 19. septembra odohrali martinskí hádzanári prvý zápas základnej časti prvej ligy mužov. Na palubovke športovej hale sa postavili proti hráčom hádzanárskeho klubu Slovan Levoča. Skore otvorili Martinčania už 39. sekunde zásluhou Sajca a následne 48. sekunde zvýšil Macak na rozdiel 2-0. Hostia síce po vylúčení Janigu znížili rozdiel na 2-1, no domáci hráči rýchlo zvýšili opäť na dvojgolový rozdiel. Hosťom nedovolili až do konca zápasu vyrovnať. Celý zápas sa nesol v rýchlej a dynamickej hry. Prvý polčas skončil výsledkom 15-9. V druhom polčase boli hostia o čosi aktívnejší, ale domáci si naďalej držali od supera niekoľkogolový rozdiel. Hráči MHAK Martin napokon zdolali HK Slovan Levoča 33-23. Z domácich sa najviac strelecky darilo hráčovi Gardarsonovi, ktorý strelil spolu 5 gólov. A rovnako sa darilo Jurečekovi, Haldorovcovi, Cupanovi a Sajcovi, ktorí rovnako strelili po 4 góly. Do streleckej listiny sa celkovo zapísalo až 10 hráčov. Martinčanom po prvom kole patrí v tabulke druhá priečka. O ďalšie body sa pobijú už túto sobotu 25. septembra v zápase druhého kola na pôde telovýchovnej jednoty Sokol Cifer.